Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v Laose, Bang Vien. Ak ste pozerali predchádzajúci vlog, tak už viete, čo nás dneska čaká. Toto je vec, na ktorej dneska bude závisieť môj život. Pár metrov štvorcových asi plastu, alebo z čoho to je urobená nejaká látka, kto vie. A na pár Laosanoch a na tomto drevenom košiku. Doviezli nás sem takým autičkom. Tí ľudia sa nevedia správať, ja to nechápem. V tých uzatvorených priestoroch, kde vy musíte byť, ja som chcel ísť na skutri sem, oni, že ne, musím ísť tuk-tuko. A hneď mi tam húčali mladé baby do ucha, non-stop celú cestu, mladé francúzsky. Fú, musel som sa... Nemám rád takéto veci. Naučte sa aj vy, keď ste v nejakých spoločenských priestoroch, kde tí druhí ľudia nemôžu odísť alebo niečo, byť tichšie, lebo ja mám rád svoje kľud, aby mi niekde hučali do ucha takéto baby, prerastené francúzsky. Ďalšia vec, čo sa mi neľúbi, že zaplatíte si $110 a furt, akože čo je už celkom dosť. A tie cestovky, čo robia, že vás na prácu do jedného malého priestoru veľké množstvo a vy sa tam tlačíte, toto sú požitkové veci. Ja si platím za požitkovú vec a najvi som tam bol stlačený ledva, takto som mal nohy pri sebe. To není správne podľa mňa. To tiež by sa mohli lepšie naučiť robiť. Neviem, koľko toto bude trvať, ale ideme na západ slnka. Tam sú pasú kravy. Po tejto rieke sme išli v minulom vlogu. Tí, ktorí pozerali predchádzajúci vlog, vedia, že ja som pôvodne mal dneska letieť ráno, ale zaspal som, prišiel som o $125. Musel som si doplatiť túto znovu 107 v inej agentúre. Tak ideme na západ slnka. Let počas západu slnka, tam je ďalší balón, bude ich niekoľko tu lietať, rôzne firmy, rôzne agentúry, ale celkom dobrý biznis. Do jedného balónu ide tuším 6 ľudí a každý, keď zaplatí $100, to máte hneď $600 za nejakú 25 minútov, 30 minútovú jazdu. Fú, aké teplo z toho ide. Inak keby to omylom prepalil, keď budeme hore, tak asi voľný pád, alebo... Wow. Brutálne teplo ide. No, som teda zvedavý, nikdy som ešte nebol na vzdušnom balóne. Ak ste ešte nevideli vzdušný balón z dola, tak teraz máte možnosť ho prevrátiť do pripnúť lana. Ale nejak veľa ľudí nás tu je. Raz, dva, veľmi veľa ľudí. A vidím tu iba jeden balón. Som zvedavý, ako to dopadne. Aby to narastlo ventilátorom a potom to už pôjde pičať na hentých plynových bombách. Najkrajší balón, tam sú krajšie a tu máme aj paramotor. Tam stihli postaviť už 4 balóny zatiaľ, čo my tu stávame jeden. Aj tu je balón. No a ja dúfam jednu vec, že mi nebude zle. Lebo keď som bol nad Patajou, ja som zabudol, jak sa to volá, niečo podobné ako tamto, ale bolo to, nebol to padák, ale rogalo hore a malo to motor. Tak ja som sa pozeral do kamery a do mobilu a to nemôžete robiť. Že to aj tí, čo nemajú tú chorobu v aute, že im je zle, tak proste totálne zle celý deň ti bude. Ja som aj vtedy vracal. No. Toto by nemalo tak chýbať, si myslím. Ale neviem, aký tam funguje princíp. Musím sa spýtať, keď tu skončí tým hlučným ventilátorom.
Teraz to pôjde rýchlo. Nezhoria mu tie štúry v tom ohni. Že najväčší nepriateľ balónov je silný vietor. Nevidím, že by to mali priviazané. A už to otáčajú. To im nevzlietne hneď, však jak to budú držať, to mi nie je jasné. Cítim tu žáhu, tu teplo až sem. Cítim aj benzín, jej, tak toto, no, to nie je dobré. Ja som zabudol, že to budem cítiť výpady benzínu, to mi bude ešte horšie asi. Aha, ide už opatrne, nechce, aby mu to odletelo. Je tam kotva niekde? Nevidím kotvu. Je, toto budú sardinky. Toto budú sardinky. Ale sú tu pásce, kámo. Dúfam, že nikto nestúpi do hovna, lebo to tam bude musieť čuchať celý čas. Aha, tam je to prikotvené, až teraz som si všimol. Chcem byť v rohu, nechcem byť v strede. Páha. 5 a 5. I go with you. Yeah. Teraz mi pokážem trochu romantiku. Ale tak tie babi dve. Strašne veľké. We have minimum 25 minutes on the sky. Koľko sa, ale nejak nízko to je, to čo je? A to ja som maličký človek. A tu má byť podobne priepas ako? Sa ma dotkla kladivá rukou. Oh, this is so beautiful.
Where is the sun? It's not here. The risk is to drop your phone over the edge. Yeah. No, nejak nám zapadlo slnko. Okay? You guys are okay. That's strange. Why is that balloon tied by the ropes? What? A rope balloon air is just tied by ropes. They just... You can jump into the pool. Yeah. There's a pool. Yeah. Yeah, see if you can jump and hit it. Yeah. Too high. You want me to hold one of your phones maybe? So you don't lose it. But this one is for story. This one is for story. Okay. Just be careful not to drop it, okay? Okay. Mhm. 25-tisícové mesto. Nemôžem sa to ani otočiť, lebo odhodím Aziatku bokom von z balu. Wow. Je to nejaký balón tesne nad budovami. To neviem prečo. What is the balloon doing there? Oh, another one. Yeah. Oh, so many. Ja som mal vždy paranoje, alebo taký strach, že keď budem balóne, že sa prepadne to dno. To prakticky, ja neviem. A že by som začal, že by som vysel iba na tejto rukovici. Okay. Už pomaly vychádza slnko. Niečo povedal, ne? Wow. Okay, now I will come down a little bit. Oh, that one's kind of really high, isn't it? What? Oh yeah, that one is really high, right? The hotel. Look, all of them was the same.
see the sun. Finally. Aha, my teraz pristaneme na iné miesto. Už chápem, prečo nás zobrali takto. Konečne ide aj slnko. Som si uvedomil, že trošku podsamotnil, lebo som behol aj smrdím, takže možno niekoho tým otravujem. A, tu je môj hotel. Tam ten bazén a chatka. Big nightclub right there, yeah? The circle. Ono sa to robí na východ a západ slnka, lebo to je pekné, ale bohužiaľ nám to dneska pokazili oblaky. A non-stop to bolo slnečno. Non-stop. A akurát dneska takto. Ale není mi vôbec zle. Úplná paráda. Zatiaľ. Sao nãy anh có phải nói tiếng Lào không em? Học mà không có vô được, đang tập trung vô học tiếng Anh. Đối với mình là tiếng Anh nó quan trọng hơn. Chứ tiếng Lào thì xác định là chỉ ở đây làm cũng khoảng 3 năm. Konečne slnko. Kúsok slnka. Tam dole nejaké psi behajú. A je to úplne pohodlné. Som prekvapený, vôbec nemá vôbec nejaké pocity strachu alebo tak, nič. Ani to, že by malo byť zle, alebo neviem.
See, everybody come this side. Only us come this side. Oh, I see. Because we, the altitude is not same. I see. I want to go up a little bit. In here is too much green. We move to Brolau to over there. Hej, kde sa pristávať? A netuším kde? Tam je nejaký dobytok, tam je mláka. Asi hen tam, vedľa jazera. Land another place, no one support, so we have to land. Yeah, it doesn't take a long time for people to come to us. Oh, that one also landing. Mhm. Len tie už pristáli, no. Looks like we might have to share the field with cows. Huh? Share the field with cows. We may hit the cows. Cows will run away. They will run away before then. Robotníci. Už ideme rýchlejšie. Klesáme rýchlo. To kde ideme pristáť? Asi ideme trafiť kravy. Toto je úplne nejaký plynulý let, kámo. Dobre to je. Išiel by som znova. Ten paramotor to nebolo pre mňa. Toto je úplná pohodička. Ešte také vínečko do ruky. Aha. My ideme fakt vedľa kráva. You're hitting the cows, yeah? We have burger for lunch. Cows! Cows! Oh, shit! Okay. Come on. Wow. Tie to krávy. Okay, now can stand up. I saw the cow running. Yeah. Oh my. Okay, now one by one can outside. And thank you so much. Enjoy for me. Oh my God. Thank you. Thank you. No, dobrý zážitok. Ľudia vyskakujú. Je stratená kráva. Fuck, to čo má za rohy? Nejaké čudné rohy. A asi tušíte, čo bude na thumbnaili. Však? A prečo ste všetci na to klikli a prečo to malo miliardu sliadnutí? Niekto ich vyplašil a do auta utekajú. Či kam utekajú? Aj psi ich vyplašili. A dva malé psi a čo robia s toľkými krávami? Super. Yeah, perfect. Thank you. No a teraz to tu budú baliť asi pol hodinu. Idú to hodiť na hentú plachtu. Poskladať domov. Každý má zarobené. My máme zážitok a čakáme na odvoz. Nevidím odvoz. Prečo mi hovorí, že to iba pre 6 ľudí? To mi je záhadou. Keď nás tu bolo 5 a 5, 10. A jeden šofér.
sa mi zdá, alebo to niekto pristáva na paramotore. Na cestu? Nie, na trávu. Maximum is 900 meters today. How high have you been? In here? No, just generally. In here, on the wall, I come to Thailand and I come to 2000 meters. But in here. Najvyššie výške sme boli 910 metrov a ak chcete kurz na toto a byť ako on, tak vraj trvá 20 hodín urobenie takého kurzu. A my čakáme stále na odvoz. A on je z Vietnamu, presne ako to copaté dievča vedľa mňa. S britským partnerom, írskym. Balón zbalený asi za takých 10-15 minút na jednom aute. A osmými Laosančanami? Či... No. Rýchla robota. Let trval 25 minút. A naše auto je tu. Nejakých 7 hodín ráno. Laos, kde absolútne nič není. A tu je mega vlaková stanica rýchlovlak, ktorý postavila Čína a miliarda turistov, ktorí... Poďať to môžete ísť až do Číny a to je akože veľmi ďaleko, no. Ja som si bol vyťahnuť tamto z bankomatu peniaze. Pozrite, koľko ľudí. Moja cesta by mala trvať iba nejakých 50 minút. A moje tašky sú tam. Pozrite na tie rady. Wow. Inak fungujú tu také úplatky. Aby som nemusel stať radu, tak nejaká ženská tu bola. A že za 50 kipov mi to kúpi a nemusím stať radu. Tak som zaplatil 50 000 kipov. A ideme vlakom číslo 2. Strašné fofry sú tu. Vyzerá to tu jak na letisku. Letušky. Všetky uniformy, parádne. A išiel som cez security kontrolu. Asi to je možno aj medzinárodný terminál, že... Á, to je business class, pozrite, ak to vyzerá business class. Také komfortné sedačky máte veľké. Späť môžeme ísť business classou. A mám pocit, že tu všade hovoria aj z megafónov v čínštine. Kašľu na to, že sme v Laose, proste robia to v čínštine. Pozrite na to, akú má vlakovú stanicu 25 000-ové mestečko alebo dedina v Laose. Počet sedačiek, ja neviem, len tuto máte 3, to je 9. 9, len tu je asi 100 sedačiek. Obrovská stanica a tam je to isté. Aj naše mestečka majú takéto vlakové stanice. Dorazili sme do Vang Vienu. Vang Viengu. Toto je čínska stanica, postavená Číňanmi. A ja rozmýšľam, čo ďalej. Nič to nevidím zatiaľ, asi sme ďalej od centra. Toto predo mňa to vyzerá na nejaké autobusy. Vang Vieng je známy takýmito horami. To je celkom fajn, na to sa teším. Jazda vlakovým autobusom stojí do centra 2 eurá. Lúčime sa nie s letiskom, ale s vlakovou stanicou. V autobuse sme asi traja ľudia.